dneska vás zdravím u tohto tu videa a dneska sa stretnem s youtuberom. Takže čo skoro by mi mal dať TPA a napísal niečo do chatu. Takže mám mu poslať TPA. Dali sme mu TPA. Poď, príjmi to. A ja mu dám toto. No, tu máš aj ty. Pozrite si to, chlapci. A ty mi daj odber. Lebo ja tebe som dal. Takže tu majú bejsku, chlapci. Nice. Škoda, že nemám tiež tento rank youtubera. Á, pozdravím vás. Takže zdraví vás youtuber. Doraz 500k má. 500k mi šíba. 500 odberateľov. odberateľov doraz má. Takže ja mu veľmi gratulujem. A dúfam, že to zvládne. Tak to vyzerá. Mám ma tento rank. Už odišiel. Cheesy. Čau, bráško. Zaujímavý skin, zaujímavý som. Dobre, ja odchádzam. Dobre, takže ja vám natočím ešte video. Jak budem svoj vlastný barák stavať, jak si pamätáte z minulého videa, staval môj kamarát. No takže ja vám ukážem, ako ja budem stavať svoj barák. Takže zatiaľ čus. A to bude všetko. Vidíme sa, neviem kedy. Ale urobím vám video, jak budem stavať barák. Takže Bax čus. Daj like a odber. A čau. A Minecraft. Dajte mi YouTube rank, prosím.